Čaute ľudia, moje meno je Žilík a vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si ukážeme Braško zmizný. Teraz nie. Dneska si ukážeme túto klávesnicu od PewDiePie. Je to mechanická klávesnica, Bluetooth mechanická klávesnica Ghost A1. A túto klávesnicu si môžete objednať na appke, ktorá sa volá Vovox. Ja som si to tam objednal vlastne a to funguje tak tá aplikácia, že ukážem vám to na telefóne. Aplikácia Vovox, hej. Tu si vlastne môžete objednať tú klávesnicu, kde máte aj vlastne popis, že čo je to zač. Sú tam, že brown switche a dostanete vlastne aj darček zadarmo. Sorry na, že tak rozprávam, ale strašne ma boli hrdlo. Funguje to vlastne tak, že vy si vlastne objednáte cez tú apku ten produkt a môžete si ho vyzdvihnúť vo Vovox takých automatoch, ktorý vám ukáže, keď si objednáte ten produkt, tak vám ukáže, že kde máte najbližšie ten automat a ono vlastne nemusíte na nič čakať, hneď tam prídete, naskenujete svoj, keď si objednáte ten produkt, tak naskenujete svoj kód, čo máte v telefóne, v tej objednávke a ono vám to hneď otvorí tú prekážku a zoberete si klávesnicu aj s darčekom. No a poďme vlastne k tej klávesnici. Ja som ju už vlastne raz otváral a je tam ešte k tomu takto vlastne vyzerá tá klávesnica, hej. Je to vlastne od PewDiePie, krásna, je trošku ťažšia a toto je všetko proste, ja neviem, či to je oceľ, ale úplne taká dobrá, taká ťažšia tiež síce. Máte tam potom vlastne na vyberanie tlačítok, hej, túto vec. Potom je tam ešte, že aj na Bluetooth, len ten už mám počítači. A ešte tu máte návod vlastne, že čo, kde, ako, kedy. Tuto vlastne všetko máte, hej. No. Takže, klávesnica sa zapína potom tu, zozadu, keď si ju zapnete. Tam vám začne pekne svietiť. Krabičku môžem dať preč. Klávesnica vám začne pekne svietiť. Potom vlastne s FN a tabom si prepínate svetielka. Takto. Toto vlastne, hej, že veľmi pekná klávesnica. A hlavne je tam, není tam nunlock, není tam, nie sú tam hore, že F1, F2 a tieto veci. A je to úplne, že u mne keď sa stáva, niekedy keď hrávam, hej, tak pri tejto klavesnice sa mi to absolútne, že nestalo, že hrávam Counter-Strike, hej, a bang do klavesnice, hej, a neviem ho zabiť, lebo je naľavo a takto. Pri tejto klavesnice sa mi to nestane, lebo si ju dám na bok a úplne je to super, lebo mám tu skopec priestoru potom ešte ďalej. No, potom sa ešte dá, že FN a iba farbičky si takto meniť. Počkať. Takto. A teraz iba farbičky meníme na červenú, hej, na oranžovú, žltá, zelená, modrá, tmavomodrá, fialová, biela. A takto vlastne ešte vyzerá tá klávesnica. Hej, tu na máte PewDiePie podpis. A takto vyzerá to zozadu. No a vlastne tá Vovox appka, kde si môžete objednať túto klávesnicu, tak každý týždeň bude nový produkt, funguje to tam tak, že čím viac objednávate alebo ako cez tú aplikáciu, tak dostávate také kredity, čo si potom môžete aj za tie kredity vlastne vymeniť ten produkt. 52 týždňov budú každý týždeň nové produkty na tejto appke a ten Vovox ešte prináša skôr tie produkty, ako prídu na Slovensko. Čiže vlastne toto sú prví v Európe, čo majú aj prví a jediní, čo majú túto klávesnicu PewDiePie. No a ja som to skúšal, mne to na Windows 11 nešlo cez Bluetooth, nejde mi to vôbec, som skúšal aj tutoriály, na 11 mi to nejde, ale mne to nevadí, pretože ja to používam aj tak iba cez ten kábel, čiže keď ju vlastne vypnete,
tú klávesnicu zo spodu, jak som vám ukazoval to tlačítko, tak stačí, aby ste tam pripojili ten káblik a ono to vám to pôjde. A vlastne, keď prídete ešte raz do toho Vovomatu, tak nemusíte na ne čakať, fakt tam si iba cez tú aplikáciu si to objednáte, zaregistrujete sa tam najprv, objednáte si to tam a nemusíte na ne čakať hneď, hneď si môžete ísť preto. Tak, to by bolo asi všetko v tomto videu a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.